Áno, bolo to naozaj veľké prekvapenie. Nikto mi to nedal vedieť, či si sa tvárili, že vlastne pôjde len v úvodzovkách o tú kategóriu, teda priateľ armády, takže o tom, že dostanem nejakú medailu, som naozaj vôbec netušila. Bolo to veľké prekvapenie ešte, keď moderátori vlastne zahlasovali, že pôjde o nejakú ženu, ktorá sa venuje týmto témam, tak som čakala, že to bude nejaká redaktorka magazínu Obrana alebo niekto teda priamo z ministerstva obrany. Vôbec mi nenapadlo, že by som to mohla byť ja a naozaj si to veľmi cením, veľmi vážim, že si tú moju dlhoročnú, aj keď nie možno veľmi viditeľnú prácu vlastne takto všimli a rozhodli sa ju takto oceniť. Bolo to pre mňa naozaj úžasné prekvapenie a mám taký ten pocit hrdosti. Slováci zvyknú hovoriť, že nemajú hrdinov. A ja si myslím, že to nie je pravda, len oni nevedia. A Gabčík je vlastne príklad tohto, kedy už aj kvôli tomu teda, aké to usporiadanie tu bolo, tak bol ten jeho čin absolútne taký upozadený. Nehovorilo sa o ňom, maximálne v učebniciach ste mali 2-3 vety o tom, že sa teda stal atentát a že ho vykonali Gabčík a Kubiš, ale tú prácu, čo za tým bola, to je ten výcvik, to, čo oni museli prežiť, ako sa museli pripraviť, v akých podmienkach, a kto všetko im musel pomáhať, ako prežili toho pol roka na tom nepriateľskom území a ako to nakoniec dokázali, tak to sa vlastne nejako extra nerozoberalo. A nám sa podarilo vlastne v tom filme urobiť rekonštrukciu, ktorú pochválili naozaj všetci historici, ktorí povedali, že naozaj takto to bolo. Neprikrášovali sme nič, nerobili sme tam nejaké filmárske zbytočné vsúky, proste urobili sme to tak, ako to bolo, a je to veľká sila. Už teraz pracujem na pokračovaní, lebo práve pri tom, ako sme robili tento film, prišli na to, že veľmi dôležité pre nich bolo to zázemie. To, aby mohli zapadnúť vlastne do toho nepriateľského prostredia, aby sa mohli tváriť, že sú obyčajní Pražania a sledovať všetky tie veci na to, aby teda mohli tento odbojový čin vykonať. A pritom som vlastne objavila jeho vlastný, Gabčíkov, osobný príbeh, kedy on v Prahe si našiel priateľku. Nebola to len taká povrchná známosť, naozaj bolo to pre neho vážne a dôležité, pretože tej žene o sebe povedal všetko, to znamená, že sa vydal vlastne na pospas cudziemu človeku, ktorý ho mohol prezradiť, už len z obavy o svoj vlastný život. Bola to mladá vdova, ktorá mala v tom období 3-ročnú dcérku a nám sa to dievčatko podarilo nájsť. Prečo som vlastne nakrúcala tento film, na to je niekoľko odpovedí, ale tá hlavná asi je v podstate zaznamenať to, čo dokázali tí chlapi, tí muži, tí vojaci v tom období, v tých podmienkach, v akých vlastne museli bojovať. Študovali sme historické záznamy, boli sme vo všetkých možných archívoch, za všetkými možnými historikmi alebo pamätníkmi, ktorí si teda ešte niečo z toho mohli pamätať. A potom samotná tá výroba vlastne trvala 2 roky. Naozaj ten prvotný impuls a aj do konca toho filmu bol proste zaznamenať to, čo sa im podarilo.